Prajem dobrý deň. V tomto videu vám ukážem teda celý ten platobný proces, ktorý vlastne prebieha pri objednaní tovaru cez WooCommerce, respektíve cez systém WooCommerce, konkrétne cez CMS WordPress, na ktorom máte postavený tento váš nový e-shop. V podstate za tú prvú chybu sa ospravedlňujem, kde som vlastne zabudol tie produkty, aby neboli na sklade. Už som to opravil, takže teraz by už nemal si nikto objednať nič okrem mňa tento testovací produkt. V podstate v tomto videu znázorním príklad, ako funguje celý ten objednávkový proces. Vložil som si do košíka, idem na daný košík. Výdajné miesto, pakety som dal zdarma. Samozrejme, to výdajné miesto bude cena 2,50 alebo 3, ako chcete. A teraz je to zdarma z toho dôvodu, aby keď urobím vlastne ten prevod, a keď ho uskutočním, tak aby sa vám neplatil ešte aj za túto bierku, respektíve za tú paketu. Jednoducho dám ďalej, skontrolujem objednať, tu vyplním údaje. Toto som musel urobiť vlastne, že je to takéto svetlejšie, preto lebo sa zle zobrazovali tie vlastne tie body, respektíve tie písmená. Ja toto mám trochu predpripravené. V podstate toto zmením, toto je vlastne niečo, čo nemá za šablónová s web stránkou nič, je to generované priamo z pakety, takže v podstate to musím zmeniť na tvrdo v C-čku. Ja tu už vybraté mám, ale funguje to takto jednoducho, že ten modul pakety mi dáva na výber, že si môžem nejakým spôsobom vybrať nejakú konkrétnu paketu, ktorú si vyberiem. Dám vybrať box, zobrazí sa mi to a tu zadám vlastne kreditnú kartu a dám objednať s povinnosťou platby. Ja to teraz vlastne stopnem, pretože nechcem vo videu ukazovať všetkým, to si to bude môcť cez YouTube pozrieť, že aké sú moje údaje karty, takže v ďalšom kroku vám ukážem zvyšok, hneď ako robím tú danú objednávku.